Bimbo, ty si myslíš, že mňa prevezieš, hej? Mňa cukio spod svete, okamžite si sa. Alebo povieš pravdu, že Anička je moja frajerka a vždy bola moja. Vtedy dostaneš jutro pôdy, alebo ťa zastrelí, môžeš si vybrať. Môžeš ísť k ukradencu. To je sloboda pohybu! Maulhatten! Zahynie! Zlý duch odnárodneného! Najkrajší kus v svete! Dajte mi pluch! A ja napravím svet! A ja som ti povedala na tom dreveli ešči! A to trváte slovali, to máte padúšky, tu ti dielo! A polieme aj mesta! Ľachnite si. Hádam by sme mohli ísť spolu tomu. Nie, zlá myšlienka. Ale niekto by mal zvesiť kľúč.